chodievam teraz po kamarátoch a ty si jedným z mojich kamarátov dobrých. A keď môžem, tak u nich rád prespím. Prečo? Nemám domov. Tu je 25 rokov môjho života a práce, Jardo. V tejto splesnej tej pivnici, kde som... Ty by si ma natáčal, keby mi bolo takto zle? Nie. Tu 25 rokov žijú ľudia. Poďme už preč, už. Tak na čo to natáčaš? Je film o Európe, o tebe, no?